Sereď, Vyhne, Nováky. Tri lokality, kde boli počas druhej svetovej vojny umiestnené pracovné tábory pre ľudí židovského pôvodu. Tieto tábory fungovali ako väzenie a zároveň samostatné výrobné jednotky. Ľudia v nich pracovali v rôznych dielniach. Stolárskej, krajčírskej, kožušníckej, kefárskej. Vyrábali betónové prefabrikáty, tehly, kožené tašky, peňaženky, opasky, ale aj nábytok, konfekciu či hračky. Tieto výrobky si ľudia mohli objednať z ponukových katalógov a tábory dosahovali miliónové obraty. Samozrejme, že ľudia nedostávali nielen žiadnu mzdu, ale trpeli hladom, zimou a brutálnym zaobchádzaním. V dnešnej časti podcastu sa budeme podrobnejšie venovať táboru v Novákoch a vo Vyhniach. Mojím hostom je Jan Hlavinka, historik z dokumentačného strediska holokaustu a historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Moje meno je Veronika Homolová-Totová a toto je 24 podcast. Pán Hlavinka, vitajte. Ďakujem, dobrý deň. A vznik týchto pracovných táborov je vlastne upravený už v tzv. tom židovskom kódexe, čiže v tom súbore 270 paragrafov, ktoré teda určovali celý ďalší život tej židovskej menšiny v slovenskom štáte. Museli odovzdať napríklad fotoaparáty, bicykle, nesmeli sa sobášiť s nežidmi a rôzne iné teda veci sú tam upravené. Čo sa tam píše o pracovných táboroch? Tak to tu treba povedať, že bavíme sa skôr ako tábor o pracovnej povinnosti. S ňou sa ľudácky režim zaoberal vlastne od svojho vzniku, od 39. roku prakticky narabol s tým konceptom pracovnej povinnosti, to znamená nútenej práce Židov a nielen Židov. Malo to svoj vývoj, ja nechcem zdlhavo o tom hovoriť, ale napríklad už prvé prejavy sú v armáde, keď v 39. židov spolu s Romami presúvajú z vojenských jednotiek do jednotiek pracovných. Potom neskôr je nariadenie práce na miesto brannej výchovy. Museli, myslím, dva mesiace v roku vykonávať prácu, ktorá im bola prikázaná. Potom sú ďalšie a ďalšie nariadenia, ktoré vlastne to postavia do, do tej roviny, že v roku 1941 sa režim slovenského štátu rozhodne v lete 1941 vlastne vybudovať pracovné tábory pre pre Židov sú v auguste vytipované, čiže ešte pred prijatím kodexu sú vytipované nejaké lokality. Začne sa krátko po prijati kodexu na základe práve tých paragrafov o pracovnej povinnosti budovať tábor v Novákoch a tábor v Seredi. Tam si to bol pozrieť osobne minister vnútra Mach. Ten koncept, tá myšlienka toho je veľmi jednoduchá. Židia vyradení z hospodárskeho života arizáciou majetku, čiže zbavení v podstate možnosti sa uživiť a zároveň vysťahovaní z konkrétnych lokalít, tzv. napríklad dizlokačnej akcii z Bratislavy, kde sa išlo potom, aby sa získali židovské najmä rezidenčné nehnuteľnosti, Títo Židia mali byť sústredení v pracovných táboroch, mali v tých táboroch vyrábať niečo, tie výrobky mali byť predávané a z nich mala byť zabezpečená obživa tam sústredených Židov. Samozrejme, že ide o zariadenia alebo inštitúcie takého väzenského typu. To znamená, tí ľudia sú tam vlastne e, daní z prinútenia, je to nutená práca a sú tam strážení e, príslušnými bezpečnostnými alebo silovými zložkami. Posledná veta k tomu, viete, treba si uvedomiť, že e, tam sa vlastne ukazuje tá e, nedemokratická, nehumaná stránka toho režimu, lebo keď sa nad tým tak zamyslíte, tí ľudia nič nespáchali. Žiadny prokurátor ich neobžaloval, žiadny súd ich neodsúdil a ocitajú sa v podstate vo vezení za to, že sú príslušníkmi židovskej komunity a v zmysle vtedy platných noriem, ktoré režim prijal, majú byť ako židia tzv. zaradení do práce. Čiže ocitajú sa vzhľadom k svojmu pôvodu alebo k tomu, že spadajú pod definíciu pojmu žiť vo väzenskom zariadení len z ideologických dôvodov. Vždy, keď sa touto témou zaoberám, tak mi príde hrozne paradoxné to porovnanie medzi tým, že sme tu mali a niekoľko do 80 tisíc teda ľudí, ktorí spadali pod tieto, ako vy hovoríte, teda rasové zákony, ktorí dovtedy v podstate žili úplne bežne, pracovali, mali svoj majetok. Isté medzi nimi boli aj chudobnejší, aj bohači, tak ako medzi, medzi majoritou. A teraz zrazu ten štát urobil to, že im vlastne odobral možnosť pracovať postupne po tých jednotlivých zamestnaniach. Nakoniec v podstate skoro nemohol pracovať takmer nikto z nich. Zároveň propaganda hovorila o tom, že keď aj pracovali dovtedy, tak vykonávali tzv. neužitočné zamestnania, čo už len z pohľadu toho, koľko bolo židovských lekárov, teda nie je pravda. A ten paradox medzi tým, čo tvrdil ten štát v tej propagande a tým, že nakoniec vlastne Židom zobral prácu a zároveň ich zatvoril do pracovných táborov, ako sa s týmto vyrovnávali? Alebo bolo nutné sa s tým nejako vyrovnať, či verejnosť to proste príjmala vtedy ešte bežne? Režimná propaganda bola veľmi agresívna voči Židom od samého začiatku, napríklad v apríli 1940. Sa objavilo v novinách, že židov ako pliagu je treba dať za osnatý drvot, aby tam boli kontrolovaní a aby bol kontrolovaný ich súkromný život. To znamená, ono to malo ešte nielen tú tzv. ekonomickú rovinu, ale malo to ideologickú rovinu. Jednoducho režim deklaroval od samého začiatku, že židia budú vlastne obmedzení na slobode, alebo mali by byť. Hej. Ten pracovný, to pracovné nasadenie potom sa prejavovalo mal, alebo znovu mal, malo, ten ideologický podton v zmysle toho, že pozrite sa, ako my z týchto tzv. kaviarenských povaľačov alebo z bohatlíkov ako propaganda židov vykresľovala dlhé roky Hej, ako my sme ich donútili manuálne, uh -huh. manuálne pracovať. Ale bol tam ekonomický e, zámer a síce, že na Slovensku vplyvom arizácie, vplyvom toho, že tu bolo 10 tisíc firiem zlikvidovaných a 2200 e, odovzdaných e, nežidom, e, proste vzrástol počet e, sociálne odkazaných židov na zhruba 64 tisíc z celkového počtu asi 90 tisíc. Títo sa neboli schopní živiť. Uh -huh. Čiže režim musel nutne hľadať nejaký e, spôsob, akým týchto ľudí udržať pri živote so základnými potrebami. A toto sa im chvíľu javilo, tie pracovné tábory, ako recept. Dáme ich do pracovných pracovných táborov a tam budú musieť preukázať sebestačnosť. Z druhej strany treba povedať, že pri tých ďalších rizikách, ktoré sa nakoniec naplnili riziku deportácie, aj časť predstaviteľov ústredne židov, ktorá bola jediná povolená organizácia na Slovensku, videla, že toto je istá cesta, ako, ako zaistiť, že títo ľudia nebudú niekam inde vyvezení. Hej? Čiže tiež to v dobu podporovali. Napríklad bola taká skupina okolo Andrea Steinera, architekta, ktorí sa snažili, aby tie pracovné tábory, keď už začali vznikať, aby sa preukázalo, že sú schopní na seba vyrobiť. Aspoň na svoje základné živobytie. Čiže je tam množstvo rovin. Není to úplne jednoduchý, čierno-bielý, paradoxálny stav je to treba vnímať tak v kontexte toho, že bol tu nejaký záujem režimu, bolo tu, tu nejaká obava tej židovskej komunity a potom bola tu skupina ľudí, ktorí nevedeli, čo od toho konkrétne môžu čakať. V tejto časti sa budeme teda bližšie venovať Novákom, tak povedzme si prečo práve teda jeden z táborov vznikol v Novákoch, akú mal kapacitu a odkedy začal fungovať? Tábor v Novákoch vznikol preto, že tam boli vhodné objekty. Keď sa v 1941 roku začalo vyhľadávať, že kde by tie tábory mohli byť, tak Nováky sa ukázali, alebo priestor blízko Novákov sa ukázal ako vhodný, pretože tam boli vojenské objekty. Väčšinou ministerstvo vnútra nestávalo na zelenej lúke, ale adaptovalo nejaké existujúce objekty, čiže tam išlo vlastne objekty ministerstva národnej obrany, ktoré boli nepotrebné pre, pre vojnové e, účely a ktoré sa dali e, pomerne rýchlo na, aspoň na nejaké základné veci adaptovať. Na jeseň sa začal e, 41 proces tej výstavby, boli tam e, m, v podstate poslaní židovskí remeselníci, postupne to tam začali prerábať pod e, strážou alebo pod dohľadom Hlinkovej gardy. A následne ale došlo k tomu, že sa slovenský štát alebo slovenská vláda vtedajšia dohodla s nacistickým Nemeckom na deportáciách. Pričom vyzeralo, že budú deportovaní všetci židia žijúci na Slovensku. Taká bola snaha minimálne predsedu vlády Vojtecha Tuku zabezpečiť deportáciu všetkých. Napríklad existuje dokument, ktorý je z roku 1942, kde sa minister vnútra pýta na protižidovskom oddelení ministerstva vnútra, že či ešte má vôbec zmysel dobudovávať pracovné tábory, či by sa dobovým jazykom rentovali, tak toto je to napísané, keďže Židia majú byť vysťahovaní. A práve v tejto chvíli začína vlastne ten zápas niektorých predstaviteľov ústredne židov o to, že aby tie tábory dokázali vlastne, že sú schopné fungovať a vyrábať nejakú hodnotu a tí ľudia sú potrební, aby ostali na Slovensku. Čiže z tej také ako z toho obrovského rizika deportácie dostať aspoň časť ľudí. A v tých všetkých táboroch teda myslím v Novákoch a v Seredi, kde, kde, ministerstvo v marci 42 robí sústreďovacie tábory, vlastne koncentračné strediska, Uh, ide o to preukázať, že dobudujme tú dielňu a urobme výrobky, výrobky, aby sme ukázali, že uh, tí ľudia majú ostať na Slovensku. To sa im v podstate veľmi dobre postupne darilo, pretože naozaj tie obraty boli miliónové. Samozrejme to súvisí aj s tým, že oni nedostávali žiadny plat za to, takže na tom sa veľmi, veľmi ušetrilo. Tam v Novákoch aj v Seredi vlastne išlo o to, že čo sa rozbehne ako výroba. V Saredi to bola stolárska dielňa a v Novákoch najväčšia, najvýznamnejšia dielňa bola krajčírska, respektíve hovorilo sa aj konfekčná. A e, keď začali deportácie v marci 1942, tak v týchto obidvoch táboroch sa e, väzni v podstate delili na tzv. zaradencov, to boli ľudia zaradení do práce, a na zaistencov. To boli ľudia, ktorí sem boli privezení na to, aby sa dostali do transportu, aby tu boli daní do transportu, ktorý smeroval do koncentračných a vyhľadzovacích táborov. A v podstate, to je to najťažšie obdobie pre aj pre tých zaradencov, lebo im hrozí, že tiež môžu sa dostať do do transportu. V tých Novákoch sa rozbehla tá konfekčná dielňa, niektoré menšie dielne, ktoré do konca roku 42 pokiaľ mám dobré informácie, myslím si, že len pokiaľ ide o výrobky konfekčnej dielne, sa bavíme o tisícoch napríklad kusov nohavíc a rôznych iných kusov oblečenia, ktoré oni horúčkovito vyrábali, aby preukázali hospodársky význam toho miesta. A ja som nakrúcala dokumentárny film s Otom Wagnerom, ktorý bol vtedy vlastne mladý muž, dostal sa do Novák a predtým vlastne pracoval v Bratislave v obchode svojho otca práve s pánskou konfekciou, ale pracoval tam ako, ako, predavač, alebo teda pomáhal v takýchto situáciách a zrazu v Novákoch bol zaredený práve do tejto stolárskej dielne k ťažkej práci a on vtedy vždy hovoril, že nebyť tých ostatných ľudí, ktorí vedeli tú prácu vykonávať, ktorí vlastne plnili normu, ako keby aj za neho, tak ho z tej dielne jednoducho časom uh, vezmu preč. Takže aj toto tam, ono to znie tak možno tak uh, príliš pekne, keď o tom tak jednoducho hovoríme, že tí ľudia pracovali v dielniach a ako im to naozaj veľmi dobre išlo a tie výrobky boli žiadané a, a, a teda boli uh, veľmi konkurencieschopné až, až um, uh, boli v podstate aj lacné práve tou otrockou prácou, ale v tých všetkých uh, informáciách sa skrývajú práve takéto detailné ľudské osudy, ako bol napríklad Otto Wagner. Áno, je, je viacero takýchto prípadov. Ja poznám prípad človeka, ktorý tam bol daný ako zaistenec, ale keďže sa preukázalo, že vie e, robiť fotografie, tak bol presunutý v Novákoch práve z baraku, z ktorého sa brali ľudia do transportu, do e, objektu, kde už boli tí, ktorí boli zaradení do práce a bol zaradený do fotografickej dielne, ktorá v Novákoch tiež vznikla, fungovala ako fotodielňa pre všetky, pracovné tábory. Novacká fotografická dielňa. Jej cieľom alebo úlohou bolo vlastne jednak fotiť produktové fotky, to znamená výrobky, ktoré, ktoré boli následne ponúkané na trh, ale zároveň fotiť tie tábory, ale tak, aby sa preukazovalo, že tie tábory sú dobre vybudované, funkčné, ľudia sú v poriadku a sú tie tábory sebestačné. Čiže robila také propagandistické fotky, pričom ten dotyčný pán bol vtedy veľmi mladý človek, robil aj také veci, že gardistov, ktorí tam ktorí tam strážili väzňov, tak im ponúkal, že ich teda odfotí, tým pádom oni si nemuseli na rôzne legitimácie a iné potreby chodiť do prievidze, čo sa im veľmi páčilo. On zase z druhej strany vyrábal vlastne fotobanku e, páchateľov. Mm -hmm. to vo Ohryzek? Áno. Mm -hmm. takže, e, takže sú tam rôzne príbehy. Poznám príbeh e, pani, ktorá bola lekárka, ktorá tam bola zaradená po predchádzajúcom väzení v Ilave, a ktorá v Novákoch tiež nebola zaradená najprv do práce lekárky. Ona bola vlastne chirurg, operatér ale pracovala v úplne inom povolaní. Potom sú, vidíte z rôznych štatistík, keď sa pozriete do prameňov, napríklad v inštalatérskej dielni máte 11 mužov, ale z nich len traja sú vyučení inštalatéri. Všetci ostatní sú ako pomocná pracovná sila a to znamená, že nemali vôbec prax v tom, čo, čo tam museli robiť. A takýchto je, prípadov by sme našli viacero. Jednoducho tí ľudia tam boli daní a v istom momente bolo jasné, že musia preukázať, že v tom tábore sú schopní ako vyrábať hodnotu. Ten pracovný čas bol 10 hodín. Postupne sa tam potom zaviedla aj nejaká minimálna denná mzda na úrovni pár korún, ktorá ako bola tým ľuďom dávaná len na také základné veci. Ale v každom prípade to bolo a zostalo vlastne väzenie, ktoré, do ktorého boli ľudia dávaní bez súdu za to, že sú Židia, kde museli vlastne v stiesnených podmienkách, bez nejakého súkromia, dlhé mesiace pod takým šikanovaním tých príslušníkov hlinkovej gardy prežívať. A tie dlhé mesiace boli naplnené veľkou neistotou. V podstate až do konca oktobra 42 išli transporty. Potom sa transporty zastavili, ale to len my dneska vieme, že ďalšie nepokračovali. Ešte vo februári 1943 minister vnútra Mach vyklikoval, že keď príde marec, keď príde apríl, pôjdu ďalšie transporty. Čiže tí ľudia boli v neustalom vlastne strachu, e, strachu ohrození. Nie všetci tam mali svojich rodinných príslušníkov. Snažili sa tam niektorí tých svojich rodinných príslušníkov dostať, lebo sa báli, že jednoducho ľudia z mimo-tábor budú, budú deportovaní. No a množili sa aj úteky. Nie, niektorí to tam nevedeli vydržať, proste utekali. Na čo veľmi zaujímavé tiež reagovalo ministerstvo vnútra, keď začiatkom roku 1943 bolo všetkým zaradencom týchto táborov prečítané, že pokiaľ neprestanú úteky... Uh, tak budú, bude to ministerstvo brať ako vec prestíže a budú deportácie. Hej, čiže oni, oni vedeli, že sú zároveň prví, e, prví na rane, keby sa deportácie obnovili. Chápem. Som veľmi rada, že ste spomenuli tie fotografie, pretože naozaj v Slovenskom národnom archíve sa dá nájsť album, dokonca niekoľko albumov, ktoré práve Vohrízek alebo ďalší teda fotografii a nafotili. A pri tých fotokách si vždy treba uvedomiť presne to, čo ste spomínali, že to sú síce fotky fotené v táboroch, ale sú to zároveň propagandistické fotky. Tam tú realitu toho, ako tí ľudia reálne proste žili, sa na tých fotkách nedozviete, predpokladám. Áno, sú to fotky, ktoré ukazujú takto, takto vyzerá dielňa, takto v nej pracujú, takto vyzerá jeda, len takto sa v nej je. Keď sa lepšie pozriete na tú fotku, jedalne nikto v skutočnosti nie je. Oni tam sedia hej, a pozerajú do, do, do toho objektívu alebo niekam. Ale samozrejme, jedlo sa tam a všetko. Treba povedať, že... Um, to nie sú zároveň podmienky najtvrdších koncentračných táborov, sú to podmienky väzenské, povedal by som. Väzenské podmienky s dielňami, kde, kde ide o to, že tí ľudia, opakujem, sú zbavení slobody. Hej? A musia sa podriadovať tomu, čo sa tam deje, byť mimo svoje povolanie. Mimo súkromia tie baraky, e, v nich boli zhromaždené e, rodiny takže niekedy ich len nabito oddeľoval a tak ďalej. A znovu, viete, tam nie je povedané dokedy. Tam je povedané, si zaradený do práce v Novakoch alebo vo Výhňach, lebo si žid. Ale nikto nepovedal, že dokedy, za čo, prečo mám byť e, vo vezení. Čiže tam boli aj ťažké traumatické stavy, psychické depresie a jedno s druhým. Tá stráva tiež nebola na neviem akej úrovni, bola taká dosť jednoduchá. Ľudia museli manuálne dosť ťažko pracovať a k tomu ešte minimálne do apríla, myslím marca, apríla 44, keď došlo k výmene linkovej gardy, tam, tam tá stráž často bola násilná. Hej, tí gardisti, oni boli Jednak to bola taká skupina hrubých chlapov, ktorí si tam prišli e, zarobiť, e, ktorí teda mnohí z nich sa dopúšťali na tých väzňoch e, násilia, sú popísané prípady e, by, bytiek, dosť tvrdých bytiek aj na strážnici, ktoré tí, niektorí tí väzni padali do bezvedomia a potom niekoľko dní boli práce neschopní, čo zase nevyhovovalo vedeniu tábora, čiže to tam aj korigovali z tohto hľadiska, znižoval sa počet gardistov, niektorých prepustili a tak ďalej. Ale dlho to trvalo, kým sa podarilo aj pod vplyvom už celkovej tej degradácie toho režimu po poražkách Nemcov na východnom fronte, kým sa tie pomery ako tak upravili. Potom na jar 44 gardistov striedajú žandári. Mhm. Tí už nie sú ideologicky tak proti Židom nabrojení a robia si to ako také svoje povolanie. Čiže všetci tí väzni, aspoň, ktorých ja som mal možnosť svedectva čítať alebo počuť, hovorili, že po príchode žandárov, či už v Novákoch, alebo v Seredi, alebo vo Víniach bola situácia iná. Hej? už, už proste ten strach taký a to také násilie opadlo. Pardon. Nováky teda to je tak všeobecne známy fakt vlastne po vypuknutí slovenského národného povstania. Práve z nich ušlo mnoho mladých židovských mužov, ktorí sa pridali teda k povstaniu. Pán Wagner bol napríklad jeden z nich. Vy ste tiež poznali priamo osobne takýchto ľudí. Spomínali, že práve tí žandári im vlastne otvorili tú bránu, respektíve nejakým spôsobom im im nebránili. Nováky sa už na rozdiel od srede nikdy neobnovili však. Áno. novacký tábor mal... Tam vzniklo také odbojové... Taká odbojová bunka. Alebo možno aj dve by sa dalo povedať. Tá taká najsilnejšia, alebo organizačne najschopnejšia skupina bola skupina niekoľkých ľavicovo orientovaných židovských zaradencov. Patril tam napríklad Juraj Špicer, alebo tá pani doktorka Friedmanová, ktorú som spomínal, a niekoľkí ďalší, ktorí boli v podstate komunisti, ktorí dokázali dokonca nadviazať spojenie na komunistickú ilegalitu mimo tábor a dokázali do tábora aj prepašovať spolu s nejakým proviantom a nejakým tovarom zbrane. To znamená, tam v 1944 roku bola táto skupina a potom boli ešte mladí, ktorí častočne sa pričleňovali ku k k tomuto vedeniu, pochádzajúci pôvodne z, z mládežníckej organizácie Hašomer Hacair, ktorá bola na Slovensku, tiež ľavicového razenia. Dokopy v podstate vznikla už taká pomerne organizovaná odbojová skupina, ktorá vlastne v deň vypuknutia ako keby Slovenského národného povstania e, vstúpila do rokovania s vtedajším komisárom tábora, ktorým bol žandár, žandársky dôstojník e, pán Gabčan, ktorý vôbec im nekladol žiadne, žiadne prekažky. E, pokiaľ som ja mal možnosť hovoriť s už, už nebohým pánom Bachnárom, tak Gabčan sa vyjadril nejako tak, že chlapci, vedel som, že máte zbraň, ale nevedel som, že až toľko a v podstate nechali ich odísť z tábora, brány tábora a žandári otvorili. Znova odišla v podstate do povstania organizovaná skupina ozbrojená, ktorú aj niektorí volajú, že novacká, neskôršia novacká partizanská jednotka. Ona sa zapojila do bojov pri Baťovánoch v povstaní a potom ešte aj na iných miestach. Utrpeli aj dosť veľké straty, ale mne pán Bachnár hovoril, že jednoducho oni to brali tak, že majú konečne možnosť teda bojovať oni s tými nacistami, ktorí pripravili ich o ich rodiny a stále bolo tu túto riziko tých deportácií a vraždenia. Najmenší z týchto troch táborov boli Vyhne a aj ich vznik je vlastne iný, ako bol vznik Srede a Novák. Áno, Vyhne sú špecifické Výhne sú aj najstaršie, o ich pôvod je trošku iný. Tam došlo k tomu, že v roku 1939 nacisti z územia, ktoré mali už pod kontrolou, čiže z územia dnešného Rakúska aj z územia dnešných Čiech, sa pokúsili vysťahovať časť Židov, do oblasti Nízko v Polsku. A jeden z tých transportov, myslím si, že siedmi transportov bol do oblasti Nízko e, kvôli nejakým problémom s infraštruktúrou, s traťami, sa nedostal z Ostravy dnešnej do, do Polska a tí ľudia boli následne e, ako keby od smerom e, na Slovensko, kde židovská ústredná úradovňa poprosila ministerstvo vnútra, či by bolo možné ich umiestniť dočasne vo, vo, niekde nejakej lokalite, odkiaľ by potom následne pokračovali ďalej vo vysťahovaní e, do Palestíny. A v zásade ministerstvo súhlasilo, pričom ministerstvo slovenské určilo, že to majú byť kúpele vo Výhňach. Čiže tak vznikol základ, myslím si, že ide o nejakých 200 50 približne osôb, ktoré prišli na začiatku februára 1940 do, do výhni a pôvodne sa mali odtiaľ odsťahovať. Ale došlo ku komplikáciám, takže vlastne skomplikovalo to samotné ministerstvo a vtedajší režim Slovenského štátu, takže veľká časť tých ľudí ostala vo Výhniach a následne v 1940 myslím v prvom roku, tam tiež bol priamo zriadený e, pracovný e, tábor, čiže boli tam, e, ako sa hovorilo, vtedy nakomandovaní e, ďalší Židia. Bol to menší tábor ako tie, ten serecký a ten e, novácky, ale fungoval na tom istom princípe, tiež mal svoje dielne, vyrábali sa tam tiež rôzne veci a aj sa tam e, budovalo, čiže časť tých ľudí bola bola v tábore ako keby zapojená do stavebných prác, s tým ale, že odtiaľ neodchádzali transporty. Z Novakov odchádzali transporty, odišli dva veľké transporty. Jeden do, odišiel v marci, 30. marca do, do Lublinu, do tábora Majdanek a ďalší potom v júni, ktorý smeroval do Lublinu a do vyhľadzovacieho tábora Sobibor. A pomedzi to ešte odišli tzv. miestne transporty smerom do Žiliny. Tie výhne sú aj na fotkách také špecifické. Jednak to prostredie je naozaj typické kúpeľné, krásne vyrezávané verandy. Ale vidno napríklad, že tie a, dielne boli zriadené v bývalých ako keby spoločenských priestoroch, alebo vo veľkých izbách, kde ešte vidno tie krásne staré tapety za ľuďmi, ktorí práve opravujú topánky, alebo vyrezávajú nejaké kartóny, alebo teda opravujú súdy napríklad. Čiže ten tábor bol naozaj taký aj, a, aj vizuálne dnes, teda keď vidíme tie fotky špecificky. Ako to bolo s ním, čo sa týka teda uzavretia tábora? Dokedy fungoval? Pokiaľ viem, tak tiež do, do povstania tam trochu bola špecifická situácia. Jeho, on bol pod priamou kontrolou okresného úradu. Tie podmienky neboli lepšie ako v Novako alebo v Seredi. Jednoducho boli iné len v tom, že nebol samotný ako koncentračné stredisko ale Výňanský tábor bol v podstate v princípe to isté, čo tie ostatné. Bolo to väzenie, odkiaľ Židia nemohli len tak odísť. A kde boli teda strážení a boli tam rôzne tiež nepristojnosti voči ním popáchané. Takže pokiaľ by som ho mal charakterizovať, je to to isté len v menšom. Mm -hmm, chápem. Ono by sa mohlo zdať, že uh, po tých desaťročiach po vojne už je všetko vyskúmané, na všetko sme prišli, uh, všetko už musí byť popísané, ale práve aj vaša práca uh, ukazuje aj to, čo sme si minule vlastne rozprávali o tom uh, jedinom Slovákovi, alebo zatiaľ teda zdokumentovanom jedinom Slovákovi, ktorý prežil Sobibor, stále sú tu také príbehy, ktoré sa dajú ako keby znova objaviť. A myslíte si, že je to aj tým, že na niektoré veci proste po vojne nebol čas, lebo tí ľudia nechceli možno rozprávať, chceli žiť normálny život konečne. A na druhej strane aj tým, že tá majorita, ktorá sa pričinila k tomu, aký ten režim bol, alebo ho minimálne teda podporovala takouto lahostajnosťou, sa vlastne hambila nechcela, aby sa o tom veľmi rozprávalo, že sme sa vlastne ešte poriadne nevysporiadali s tou minulosťou. Všetko z toho, čo ste spomenuli, sú tie faktory, ktoré k tomu prispeli. Na jednej strane veľká časť ľudí zahynula, z tých, ktorí aj boli napríklad väzňami týchto táborov, lebo si treba povedať, že aj keď sa oni v, povstani, v deň v začiatku povstania povedzme, otvorili, tak Slovensko bolo obsadzované nacistami a spolupráci s Linkovou gardou títo množstvo, množstvo utečencov z týchto táborov chytili na rôznych miestach, popravili alebo dopravili do obnoveného tábora v Seredi, ktorý už bol koncentrákom a odtiaľ deportovali. To je jedna vec. Druhá vec, tí, ktorí prežili, veľká časť z nich sa zo Slovenska vysťahovala a odnesla si informácie a spomienky a aj dokumenty, ktoré ešte mala so sebou, s tým, že aj v Izraeli napríklad sa na túto tému začalo hovoriť najmä v súvislosti s procesom s Adolfom Eichmannom, čiže v 60. 60. rokoch. Dlho to bolo tabu, alebo sa o tom veľmi málo hovorilo v rodinách. A, čiže to je ďalší faktor. A pokiaľ ide o tú majoritnú spoločnosť, my si to nesieme so sebou stále. Stále je to citlivá téma, ktorá mnohých ľudí dráždi, nechcú o nej hovoriť, nechcú o nej počúvať, možno z nejakých aj um, osobných rodinných dôvodov, alebo možno preto, že povedzme to nejak inklinujú k rôznym ideám a ideológiám. A, je to, a nie sme s tým vyrovnaní. A nie sme s tým vyrovnaní bohužiaľ na takej úrovni, že, že dokážu, dokážeme mať mesto s ulicou Jozefa Tisa, alebo s bustou Ferdinanda Ďurčanského, čo si myslím, že v civilizovanej e, západnej demokratickej spoločnosti dneska je ťažko predstaviteľné a obhajiteľné. Pán Hlavinka, ďakujem veľmi pekne, že ste nám opäť prišli porozprávať na takéto um, stále, a mám dojem, že stále viac dôležité témy, aby sme naozaj nezabudli a aby sme uh, vedeli, čo všetko... Uh, sa podarilo vyskúmať a na čo ešte stále teda čakáme a teším sa s vami na ďalší podcast. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali.